Bardiolam. Mám neskutočne veľa rokov, dokopy to bude 30 tohto roku, takže som, dá sa povedať, dôchodca. Wow. Čo hrám, tak z Košic ľudia ako Lado Pichanič a spolu to boli moji rovesníci kamaráti, čo hrám tak tribal a tí ľahký tanečný nálcik, ale nekomerčný, aby to malo dobré spotky a dobrý bráň. Tak fajn, a ešte nám povedz niečo akcia, kde budeš hrávať, alebo kde to budú môcť kde, kde teraz? Tak poslednú akciu, čo som robil, to bolo v Sobrance, Summer Beach Party, to bolo teraz piatok, bolo to skvelé, bolo cez 1200 ľudí. Mojou domácou stanicou, dá sa povedať, je Barovechovina, tá je obovní. Tam sú pravidelné piatky, soboty a chodím po akcii ako je dole, kde to bolo. Fajn. A čo tam niečo bude znať? Ostane tam svoju štýl, alebo niečo špeciálne si pripravil? Je tam aj jedna špecialitka, ale začnem tým, čo mám rád, proste som si vybral do skupera. Ok, no. Tak ja ti ďakujem, že práve príjemné mixovanie, niečo ti dobré hrá. Teším. Thank you.
šmitný maličko. Thank you.